Takže čusmus, ja vás vítam u ďalšieho videa a dneska by som si, dámy a páni, rád pozrel trailer na ROG Xbox Li, ktorý už trailer vyšiel pred mesiacom, ale menší kontext. Ja už som v podstate na toto video mal, lenže sa mi nelúbilo, takže teraz ho pretáčam. Takže poďme si pozrieť trailer, ja by som chcel pozrieť si nejaké veci, že aké tam budú a proste si niečo aj tak vysvetliť možno. Dobre, poďme si to pozrieť. Dramatic. Kebyže neviete, myslím, že 2 rokmi PlayStation vydalo svoj vlastný handheld. No, to nie je niečo ako handheld, je to vlastne nejaký streaming device. Takže to znamená, že bez PS5 to vám je k ničomu. Takže môžete si streamovať v podstate hry a tento je úplne iný, lebo to je v podstate ROG, len to má spolupráce s Xboxom. Toto vyzerá ako nejaký home button, to som ešte chcel dodať. Dúfam, že tam bude OLED display, čo som si není istý a to veľmi pochybujem, že bude, ale poďme si pozrieť ďalej. Môžeme vidieť krásnu potlač, gripík. Jasné, že ROG. ROG je ináč moja jedna najobľúbenejších značiek, takže kebyže není jedna z mojich veľmi obľúbených značiek, aj takisto aj Xbox, tak by som vás to vôbec nevydával video. Aha, takže to vyzerá, že to bude bežať na Windowse a bude to mať v podstate ako keby Xbox aplikáciu. Nie som si istý podľa tých hier, že či sa vám to prepojí akože s účtom, keď už máte svoj Xbox, že či budete mať akože tie hry, čo už máte, alebo budete na to potrebovať Ultimate, čo už by bolo veľmi veľmi by to bolo na piču, kebyže budem potrebovať Ultimate, aj keď je to v podstate samostatná konzola. Takže asi si tam budete musieť kúpiť Ultimate, keď chcete hrať, že cloudovo, alebo nejaký ten Game Pass, alebo si samostatne kúpiť na túto handheld konzolu. Veľmi ma zaujímalo, čo to má v sebe vnútri. No, teraz sa ideme na to. AMD Tak teraz som dostal asi najlepšiu správu ohľadom tohoto, pretože keď neviete, AMD je jedna tiež z mojich veľmi obľúbených značiek a ich procesory sú tak strašne dobré. Môžem aj kľudne povedať, že sú lepší ako Asus. Takže to bude mať bude to mať ROG Xbox Li a ROG Xbox Li X. Takže medzi nimi bude asi rozdiel, že v procesore tuto má Z2Ačko a tuto má AI Z2 Extreme, čiže bude, podľa mňa to bude o dosť silnejšie, aj to bude o dosť silnejšie a bude to stáť určite viacej, aspoň nejakých 100 €, podľa mňa 200. Ďalej čo tu máme? Tu máme len 16 GB memory, tuto máme 24 GB memory. Storage tu je 512 GB storage, čo je tiež také, že OK, na pár hier dobre, že môžete si tam stiahnuť Cyberpunk. Je vôbec Cyberpunk na Xbox? Teraz neviem, ale myslím, že je na Xbox Cyberpunk. Takže mohol by byť aj tu.
len neviem, ako to zvládne ten procesor. Ale dúfam, že to zvládne, lebo kebyže si to aj kúpim, čo si pravdepodobne nekúpim, lebo mne tu stačí môj Switch jednotka, na ktorý ani v podstate moc nehrávam, ale brávam si ho raz za čas, keď niekam idem. Takže tak, asi si to nebudem pravdepodobne kupovať, ale toto má 1 TB, čo je už dobré, čo je už veľmi dobré, aj keď najlepšie sú 2 TB, ale dobre to je až moc, to až moc si pýtam od takejto malej konzoly, ktorá nemá more. To je jedno. Takže tuto asi kebyže vidím ten cenový rozdiel, tak by som vedel povedať, že čo sa viacej oplatí. Je pravda, že asi by sa oplatilo viacej toto, ale toto bude určite drahšie, len neviem o koľko. Kebyže to je o 50 alebo o 60 eur, tak by sa určite viacej oplatilo toto, ale kebyže to je o 200-300 eur drahšie, tak nemyslím si, že by sa to tak oplatilo, lebo áno, máte tu tých 16 GB memory, máte tu ten slabší procesor, ale stále to uniesie nejaké tie hry. Takže, môj overall rating na tento trailer, čo sme sem videli, je nejakých tých 6-7 z 10, čož je dosť na toto vysoké, keďže ešte neviem ani aká je cena a ešte vlastne pri to Holiday 2025 není ešte myslím, že určené. Neviem, nie som si istý, že či už sú nejaké preordre, to som si není istý, môžem to potom pozrieť, to vám napíšem kete, ale jo, takže ja si to pravdepodobne nebudem kupovať a keď aj si to budem kupovať, tak si asi kúpim ROG Xbox Live, keď už, ale nevidím v tom dôvod, keďže ja si Ultimate nekupujem a nemôžem si hry dávať medzi Xboxom, lebo mám Series X, čož je veľmi dobrá vec, čo veľmi odporúčam, ale nevidím. Neviem, proste je to také ako Steam Deck alebo Legion Go. Legion Go je úplná blbosť, je to moc hrubé, dobré, máte tam ovládače na myšku, ale to už je na iné video. Steam Deck by som si možno kúpil, ale určite nie teraz. Dobre, ja si myslím, že by sme to tu mohli ukončiť. Dal som nejaký ten rating, niečo sme si povedali ohľadom tohoto. Môj názor som tu povedal. Kľudne môžete zanechať svoj názor dole v komentároch. Prosím vás, nezabudnite na like a odber. Ja vás fakt o toto prosím, lebo mne to veľmi pomôže. U vás to zabera len sekundu. A jo, ja si myslím, že to je všetko na toto video. Takže ďakujem, že ste pozerali toto video, nezabudnite na like a odber. S vami bol dneska MacBambus, my sa uvidíme na budúce a čaute. Kolik nocí se kolem tebe točí, klidně běž, pak si zanadávej. Nebudu se bát, budu tě srát a ty víš, že mám pravdu, když tvůj článek je poloprázdnej. Mojí desku dáváš, posloucháš, pak plácáš, seš sám proti sobě, repertoár žádnej. Já pán Davé, ty pan X, pro mě neznamenáš nic.